Takže zdravím všetkých. Dnes sa chystám na Zemplínsku Širavu. Dnes ma tam čaká kolega Jozef Petruš. Hoci je také počasie, ale sa teším, lebo to je moja posledná výprava a dúfam, že začal vypúť. Som nabalený, takže vidíme sa pri vode. Čaute. Takže čaute. Zdravím všetkých. Ja som už na Zemplínskej Širave. Došiel som včera okolo 6:30, možno 6:00. Už sa stmievalo, takže som nemal ani čas nahrávať. Hneď som začal si pripravovať veci, nahodil som pruty, zakrmil som si. Potom sme si dali oheň s kolegom. Noc bola bez záberu a ja aj kolega mal som taký záber, ale to nič také nebolo. No a dnes ráno som mal tiež jeden záber, tiež nič. A potom som mal teraz cca pred hodinku som mal ďalší záber. A mal som tam pleskača. Tak som zmenil taktiku, zakrmil som a chytám na dohod na 60 až 80 metrov. Aj kolega, aj ja. Takže dúfam, že dačo pipne. Počasie, katastrofa, skončí, fúka, zima. Dúfam, že to dajateľ kapela nám prinesie. Tak sa ozvem v druhej časti. Tak to je naše miesto. Všetko máme pripravené. Tu sú moje pruty, kolegové pruty. Máme aj postavený bivák, vonku si sedíme. To je krásna Širava. Tak prišla noc a mňa čakal budíček o 3:00 ráno. Krásny lisec vo váhe 19-25 kg. Môj osobák na Zemplínskej Širave. Neskutočný zažitok. Bolo to dačo neskutočné. Ďakujem Širava. Tak čaute, ja vás vítam. Dnes sme opäť na Zemplínskej Širave. Dnes som s kolegom Mírom. Sme vo vlasti Primeska. Tak máme už niečo pripravené. Boty máme nahodené, tak dúfam, že dačo príde. Tak a prišla noc a mňa prekvapila táto krásna šťuka vo váhe 10,85 kg, 110 cm. Zabrala mi na boilies Škorpión 2x20. Tak ďakujem pekne Širava. A vy priatelia, keď sa vám video páčilo, poprosím o like, odber a zdieľanie. Ešte raz ďakujem Širava. Čaute.